I tento rok sme boli svedkami kvalitných prezentácií študentov, ktorí sa zúčastnili obvodného kola stredoškolskej odbornej činnosti. Práce i tento raz vynikali profesionalitou, precíznosťou i odbornosťou. 70 nadaných študentov rovná sa 70 vynikajúcich prác na vysokej úrovni. Presne tieto slová charakterizujú ďalší ročník súťaže, ktorá sa konala na jednej z miestnych stredných škôl. Tak v súčasnej dobe na Strednej priemyselnej škole v Novom meste nad Váhom prebieha obvodné kolo stredoškolskej odbornej činnosti, ktorá má 17 odborov. Keďže je to rozdelené na rôzne školy v Trenčianskom samosprávnom kraji, tak na našej škole je 8 odborov a naši študenti súťažia v 5 odboroch a to sú odbory ako životné prostredie, ekonomika, strojárstvo, elektrika a voľný čas. Ako školskú prácu som si vybral moju CNCFS-ku. Funkciu to má takú, ono sa naprogramujem, čo chcem vyrobiť a viem to vyrobiť ako 2D alebo 3D. Čiže v podstate vyfrezuje to, čo si ja zadám, alebo to, čo ja navrhnem. Na toto ako služby, toto je CNCFS-ka. To je osa fréza, tak. Stredoškolská odborná činnosť je dobrovoľná zaujímavá činnosť žiakov stredných škôl. Súťažiaci si sami zvolia tému práce a následne ju vypracujú za pomoci konzultanta, metodika či školiteľa. Tie najlepšie práce postupujú zo školského do obvodného kola, kde ich odprezentujú pred odbornou komisiou. Keď sú to odbory, napríklad ako strojárstvo, tak je vždy lepšie, keď je to zamerané aj na praktickú ukážku alebo nejakú praktickú zručnosť, nie len teoretické vedomosti. Tak vybrali sme si prácu dopravníkový systém, riadený pomocou PLC a je to na zefektívnenie práce vo výrobe a je to taká menšia linka dopravná. Tak dopravníkový systém pracuje tak, že sa spustia pásy a sú tam 3 pracoviská, kde pracujú 3 pracovníci. Každý na tom svojom pracovisku si obrobí ten svoj výrobok a pošle ďalej. Až to príde na koniec, a keď to príde na koniec, tak robot zoberie a uskladní ho. V obvodných kolách väčšinou podľa toho množstva tých prác, ktoré sa prihlásia, tak komisia, hlavná komisia obvodného kola určí časovú rezervu, ktorú majú, cca sa to pohybuje od kolo 15 až 20 minút. Tak ja som si vybral projekt X, je môj názov projektu, je to domáca meteostanica. Funguje na princípe, tam je počítač Raspberry, je to taký malý počítač. Na to je napojená doska so senzormi a malým displejom. Vlastne to zachytáva tie údaje a vypisuje to na ten displej. Kvalitne vypracovaná a odprezentovaná práca môže študentom stredných odborných škôl v značnej miere uľahčiť praktickú časť maturitnej skúšky. My na našej škole máme takú dohodu, že ak je práca na vysokej úrovni a kvalitná, tak žiak si ju môže, a je teda v 4. ročníku, tak žiak ju môže potom postúpiť ju ako praktickú maturitnú skúšku, kde v rámci tej praktickej maturitnej skúšky bude len obhajovať pred komisiou tú svoju prácu. Stredoškolská odborná činnosť vedie študentov k zmysluplnému využívaniu voľného času a zároveň ich motivuje k tomu, aby rozvíjali svoje silné stránky. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.